Dnes si ukážeme aplikáciu materiálu Concrete Art s imitáciou betónového debnenia. Takže po zasnutí penetračného náteru si môžeme vzorku namaľovať podkladovou farbou Decor Fond. Natiahneme si teda prvú vrstvu Concrete Artu. Ideme si vytvoriť požadovanú štruktúru betónu, a to obyčajnými ťahmi hladítkom. Trošku to popackáme. Musíme to spraviť, aby to bolo hlavne nepravidelné a autentické. Takto je to úplne v poriadku, počkáme, kým to zasne a ideme na druhú vrstvu. Po presnutí prvej vrstvy môžeme aplikovať druhú, no ukážeme si prvé, aké pomôcky budeme používať k imitácii betónového debnenia. Potrebujeme takéto krytky na stoličky a potrebujeme aj nejakú tenčiu pásku, určite odporúčam, je drahšie, pretože určite sa oplatia. Takže nalepíme si cez vzorku prvú čiaru od betónového debnenia. Pokiaľ ste si úspešne nalepili pásky, použijeme teda oknavnú podľah. Takže ak sme si to požadovane nalepili, nanesieme si druhú vrstvu a okolo pások musíme naniesť tú druhú vrstvu trošku hrubšiu, taktiež okolo týchto detailov, aby sme to potom odlúpili, aby sme ten materiál z tej druhej vrstvy mali viac vyčnievajúci. Keď sme si hrubšou vrstvou pozakrývali tieto nalepené časti, tak sa môžeme venovať teraz týmto plochám. Druhú vrstvu máme hotovú, na schvál sme nechali niekde tie flaky, ktoré zvyčajne od betónu bývajú. Tu, kde sme si pri prvej vrstve vytvárali 3D štruktúru, tam sa to snažíme stále zachovať a neprekrývať. Ak to máme úplne podľa našich predstav, tak si tie pásky môžeme odlepiť. Ak máme druhú vrstvu presknutú, môžeme si doťuknúť detaily. Uvidíte, ktoré detaily mám na mysli. Aby sme mali imitáciu betónu, čo najpodobnejšiu reálnemu betónu, tak si doťukneme tieto malé, ale dosť dôležité detaily. Čiže do stredových medzier si takto aplikujeme pásku, aby sme tu mali jemný priestor, jemnú linku
a do tej linky si nanesieme materiál a potom pásky stiahneme. Po dôkladnom nalepení pásky si tam aplikujeme materiál. Naneste si do tej linky hrubú vrstvu materiálu, nešetrite tým. Ak to máte aplikované, jednoducho to dajte preč. Ak máme tento detail hotový, tak sa môžeme tešiť z novej steny. Concrete Art prináša moderný vzhľad surového betónu s rovnomerným, no vizuálne dynamickým efektom. Ideálny je pre industriálne a loftové priestory. Nanáša sa hladítkom v jednej až dvoch vrstvách a spotreba je približne 1,5 až 2 kg na meter štvorcový.